Ak má váš pes prístup k jedlu celý deň, to znamená, že povedzme ráno mu nasypete a nestaráte sa, kedy to zje, a nasypete mu znova, až keď vidíte prázdnu misku, z môjho pohľadu to nie je úplne dobrý nápad. Pre psa totiž nie je prirodzené, aby mal prístup k jedlu celý deň. Psi, ktoré žijú voľne v prírode, musia vyvinúť značné úsilie, aby našli alebo ulovili nejakú potravu a až potom sa najedia. A taký istý prípad by bol, aj keby sa ten náš psík, ktorý u nás doma žije, možno komfortne, ak by sa stratil, tak by takisto musel chodiť, hľadať alebo si uloviť niečo, aby sa najedol. Teda pes, ktorý má prístup k jedlu celý deň, si takéto jedlo oveľa menej váži. U mnohých psíkov, ktorí majú prístup k jedlu celý deň, sa veľmi často vyskytuje nechutenstvo. Oberáte sa tiež o dôležitý kontakt a spojenie sa so psom. Jedlo je totiž jedna z najdôležitejších vecí v živote psíka, je to jeden z najdôležitejších zdrojov. A ak vy psíkovi nasypete niekedy ráno, keď ešte leží alebo spí, prípadne večer, tak pes si vôbec nemusí spájať, že ten úžasný zdroj, tá úžasná dôležitá vec pochádza priamo od vás. Čiže krmenie môže veľmi posilniť vaše spoločné púto so psíkom. Preto moja rada v tejto veci je, aby ste vedome krmili svojho psíka. To znamená, aby ste tam boli prítomní, vy a váš psík. Pripravte si jedlo. Počkajte na veľmi pokojný a submisívny stav vášho psíka, teda jeho mysle, a potom mu jedlo dajte. Verím, že vám aj tento tip pomôže k lepšiemu vzťahu s vašim psíkom, no a vidíme sa pri ďalšom tipe.